talking to them. Это так скучище, это я не нагнулась. Dai, Steam Vario. Opäť skúšam, toto je jedna minihra, stačí už to 6 minút. No a my hráme poker, tak s nima vidieť moje karty.
nie? Mm, má tri? Nepozvali na mamine karty? Daj tu ruku preč, Peťko. Mama vyhrala. Teďko posadnu ho na prvé, lebo už on bude chybať. Čo, koniec? Ešte nie. Tak ale, už boli ruka. Hop, si daj druhú. Už sa mal. Dobre, už bude koniec, už tu má 9 minút. Ruku preč. Toho, Peťko, stačí. Peťko, chyba ti ma bolí, musím si nejako inak sadnúť potom, dobre? To je hrozne dlhé tieto hry.
Daj nejakú rýchlovku, čo sa rozhodne. Dobre? Myslím ťa. Ta-da-da. Peťko vyhral. Koniec. Vypínam.